Správy televízie Severka. Cieľom 7. ročníka medzinárodnej konferencie CMD Tour, ktorá sa uskutočnila 19. októbra na pôde Žilinskej univerzity, bolo poukázať na význam cestnej a mestskej dopravy z hľadiska mobility obyvateľstva a logistiky nákladnej dopravy a tiež na dopady dopravy na životné prostredie a ich eliminovanie. Žilinská univerzita a Fakulta prevádzky ekonomiky dopravy a spojov už tradične organizuje túto konferenciu. Je to 7. ročník CMD Tour a myslím si, že konferencia si našla svoje obecenstvo, svojich ľudí, ktorí uvítajú možnosť sa znovu stretnúť a prediskutovať aktuálne problémy v cestnej a mestskej doprave. Máme účastníkov z 8 štátov. Hlavný ako organizátor je Žilinská univerzita. Spolupracuje s Ministerstvom dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky. Máme tu prezidenta Združenia cestných dopravcov Slovenskej republiky, prezidenta Zväzu autobusovej dopravy, máme tu aj prezidenta Zväzu logistiky a zasielateľstva, predsedu Združenia podnikov MHD. Máme zo všetkých druhov dopravy, máme zahraničných hostí a výstupy sú publikované jednak v zborníku, ale budú aj závery konferencie, ktoré majú napovedať minimálne na nejaké 2-3 roky, že čím by sa hlavne naša katedra cestnej a mestskej dopravy mala zaoberať. Ja mám tému aktuálne problémy. Aktuálne problémy v cestnej doprave, ktoré v podstate dlhodobo nie sú aktuálne, ale pripravil som si tri také okruhy, samozrejme istú štatistiku a potom aj podrobnosti, nie len tému ako takú rozvinúť, ale mám pripravené aj návrhy riešení, ktoré by bolo možné. Prvým okruhom je daň. A daňové zaťaženie, v našom prípade sa jedná hlavne o daň z motorových vozidiel, ktorou dominujeme, sme druhý najvyšší v Európe. A tu potrebujeme isté opatrenia urobiť, aby sme sa dokázali vyrovnať konkurencii zo zahraničia. Druhým opatrením, ktoré je treba zmeniť, alebo treba urobiť zmeny v prísnych pravidlách práci osádok a odpočinku, je príliš byrokraticky nastavené. Za volantom sedia vodiči, nie roboti a nutíme častokrát, keď to zjednodušene poviem, vodičov riadiť nákladné autá v noci a cez deň spať, takže tu máme isté výhrady. No a tretím okruhom, veľmi aktuálnym a veľmi dôležitým, je nedostatok pracovných síl, a to v našom prípade kategória vodič, ktorá je absolútne nedostatková. My intenzívne rokujeme o zmene podmienok fungovania cestnej dopravy na Slovensku, pretože je naozaj nastavená voči našim dopravcom dosť nešťastne, aby som povedal, že trošku aj diskriminačne. Moja prezentácia bude hovoriť o aktuálnych problémoch v autobusovej doprave na Slovensku. Rád by som sa pozrel na niektoré netradičné aspekty, možno z pohľadu zákazníka, z pohľadu marketingu. Nehovoriť úplne o takých klasických dopravných prístupoch a pobaviť sa o tom, ako novo prístupovať k zákazníkov, využívať moderné trendy, internet, sociálne siete, ako motivovať ľudí k tomu, aby využívali verejnú dopravu viac. Verejnú dopravu treba podporovať, treba vytvárať dobrú ponuku, netreba ísť cestou reštrikcií a zároveň treba hovoriť o tých našich kladoch, ktoré máme. Toto treba robiť aj ďalej na to, aby sme proste nevzdali boj proti individuálnej automobilovej doprave. Dvojdňová konferencia s názvom Cestná a mestská doprava a trvalo udržateľný rozvoj sa stala fórom stretnutí a vzájomnej výmeny názorov odborníkov z oblasti súvisiacich s cestnou a mestskou dopravou. Uskutočnila sa pod záštitou Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja a záštitou rektorky Žilinskej univerzity v Žiline Tatiany Čorejovej. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.